Nikto moju bolesť nevidí. Keby len vedeli, v akom žijem väzení. Niekto však našiel odvahu ten záväz odhrnúť. Do tmy môjho utrpenia začal prúdiť lúč svetla. A zranené dieťa sa dotklo liečivého tepla. Teraz už viem, že v tom nie som sám. Ste so mnou vy. A ten, ktorý je svetlom v tmách. Mám niečo cez 30 rokov a viac ako polovicu svojho života na sebe cítim hlboké následky traumy. Do puberty som bola poslušné dievča a výborná žiačka. Doma, v škole, na krúžkoch, vo farnosti som sa maximálne zapájala a dala by som všetko za pochvalu. Veci sa začali meniť, keď o mňa prejavoval záujem jeden chlapec. Už predtým som cítila, že som iná. Celé detstvo som prežívala inak ako ostatné deti. Bolo pre mňa zvláštne, že deti v škôlke a škole chceli objať učiteľku. Mne sa to hnusilo. Vtedy som si o nich hovorila, že sa správajú ako batolata. Už ako veľmi malá si pamätám stavy veľmi silnej úzkosti. Navonok som ale vždy bola usmiatá a taká, ako sa očakávalo. Stretávanie s tým chlapcom otváralo staré rany, o ktorých som netušila, a zrazu som sa správala inak. Prežívala som strašné úzkosti, mala som nočné mory, obrovské pocity viny a hanby, pre ktoré som nedokázala prijať rozhrešenie pri spovedi. Prestala som chodiť na prijímanie, lebo som sa cítila taká špinavá a hnusná, že som mala pocit, že si to nezaslúžim. V tom čase som si na zneužívanie vôbec nepamätala a nevedela som si príčinu týchto vecí vysvetliť. A toto všetko si ľudia okolo mňa vysvetlili ako posadnutie. Bola som na viacerých modlitbách za oslobodenie, ktoré viedlo spoločenstvo laikov a kňaz. Z môjho pohľadu to však bolo voči mne veľmi necitlivé. V dobrej viere a snahe pomôcť mi dohodli dokonca exorcistu. Problém bol v tom, že keď na mňa počas modlitieb vkladali ruky a dotýkali sa ma, začala som sa triasť, čo si prítomní vyložili po svojom. Bol to však dôsledok mojich traum zo sexuálneho zneužívania v detstve, o ktorých som v tom čase ešte nevedela. Dnes viem, že veľa vecí, ktoré sa tam diali, neboli vôbec pre mňa vhodné a iba zväčšili môj vnútorný problém. Bola to posledná kvapka bolesti a pár dní potom som sa pokúsila prvýkrát zabiť. Až pár mesiacov potom som si spomenula na jeden konkrétny nevhodný dotyk od príbuzného v mojom detstve. Všetky zlé pocity, čo som dovtedy mala, sa prehlbili a ešte viac som si to dávala za vinu. Snažila som sa tú bolesť nejak zvládnuť a v zúfalstve som padla do rôznych kompenzačných mechanizmov, ako seba poškodzovanie, poruchy príjmu potravy, nadužívanie liekov, opakované pokusy o siahnutie si na život. Podarilo sa mi skončiť vysokú školu a čas strávený mimo domova bol pre mňa nádych a dalo mi to silu kráčať v živote ďalej. Krátko po vysokej škole som mala možnosť navštíviť hrob svätej Rity, mojej obľúbenej svätej, patronky v beznádejných situáciách. Tam som veľmi silno cítila, že budem mať manžela. Tiež som to vnímala, keď v Bratislave boli relikvie svätej Teresky. Ale nechápala som, ako by to bolo možné.
Nevedela som si predstaviť ani sa s niekým držať za ruku a už vôbec nie niečo viac. Bolo to náročné, ale snažila som sa znovu a znovu vracať k tým chvíľam, kedy som cítila, že sa to stane. A tak, ako sa to dalo, som skúšala kúsok po kúsku vychádzať zo svojej zóny komfortu a učiť sa aspoň trochu dôverovať mužom. S mojím terajším manželom sme si najskôr iba písali. Od začiatku mal moju dôveru, čo doteraz nechápem. Nechal ma určovať hranice a tým si získaval moje srdce. Raz mi povedal, že som ako motýl a toho nedonútiš, aby ti sadol na ruku. Musíš prísť a čakať, do ničoho ho netlačiť a nechať na ňom, čo urobí. Môj manžel bol a je pre mňa veľkým požehnaním. V čase zásnub mi bolo viackrát psychicky ťažko a hovorila som mu, že by sme mali svadbu zrušiť, lebo som ako Pandorina skrinka a viem, že niečo je vo mne skryté, ale sama neviem čo. Bála som sa, že ho zničím. On mi na to povedal, že o tom vie a nechce čakať, kým sa všetko vo mne uzdraví, lebo to sa možno nestane do konca môjho života a aj tak si ma chce vziať. Tým si ma získal. Po svadbe sa začala tá skrinka otvárať a ja som si začala postupne spomínať na všetku hrôzu, čo sa mi stala. Išlo to po vrstvách a každá ďalšia vrstva bola horšia a horšia. Mala som pocit, že to neskončí. Zneužívanie od dvoch dospelých príbuzných v mojej blízkej rodine trvalo od úplného ranného detstva do približne 10 rokov vo všetkých formách. Ani jeden z nich nevedel o zneužívaní tým druhým. Dialo sa na dedine, v kresťanskej rodine a verte mi, na tých dvoch by to nikto z dediny nikdy nepovedal. S manželom sme si prešli veľmi ťažkými chvíľami. Nebola som schopná byť s ním ako manželka a zvažovala som anuláciu manželstva. On nie. Aj keď som si zneužívanie pred svadbou nepamätala, pre neho to nebolo až také prekvapenie ako pre mňa. Povedal, že tušil, že to, ako sa správam, je z veľkého zranenia. Dnes mám za sebou už roky terapie a aj pár rokov manželstva. Boh nám požehnal aj deti. Bola to veľmi extrémna a náročná cesta a stále aj je, ale stojí za to. Zbližuje nás to s manželom a učíme sa žiť tu a teraz a vážiť si malé kroky. Aj teraz prichádzajú chvíle, kedy si myslím, že sa to nedá zvládnuť a vtedy sa snažím iba prežiť. Iba prežiť tento moment, tento deň. Svedectvom som chcela ukázať obetiam, že v tom prežívaní nie sú sami a ako dôležité je o zneužívaní hovoriť. Všetky časti relácie, ako aj kontakty na organizácie, ktoré poskytujú pomoc obetiam sexuálneho zneužívania detí, nájdete na stránke www.zneuzhivanie.sk.